slobodu, my chceme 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 školské reformy, chceme školské reformy, chceme školské reformy, my chceme školské reformy. My chceme reformy školstva! My chceme reformy školstva! My chceme reformy školstva! My chceme reformy... Poďte s nami! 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 Moje meno je Henrieta Hrinková, študujem žurnalistiku 4. ročník. Mnohí sa nás pýtajú, prečo sme sem vôbec prišli, o čo nám ide, či tu chceme robiť bordel, hatať dopravu alebo tak. Nechceme nič také. Zajtra je Medzinárodný deň študentstva. Chceli sme si ho takto pripomenúť. Proste chceli sme vytvoriť taký nemý symbol toho, že ako mládež tu v tejto republike, konkrétne i na Slovensku, lebo sme tu v Bratislave, existujeme. Máme nejaké práva, máme práve nejaké povinnosti, ale chceme tým vyjadriť, že sa na nás nemyslí. Nemyslí sa nám tam v plnom slova zmysle. Konkrétne v čom? Cieľom, alebo takým zjednocujúcim cieľom je školská reforma. Veľa sa o nej hovorilo, veľa sme besedovali, boli ankety, pedagogické konferencie. Osobne sme sa mnohí hlásili a osobne pred tými a tými zodpovednými ľuďmi. Nič sa však dovtedy absolútne nezmenilo, nestalo. Proste áno, oni nás vypočuli, to si vážime, ale čo ďalej? Tak chceme týmto fakt nemým gestom ukázať, že nám záleží na to, ako študujeme, prečo študujeme, aby tento život na vysokej škole mal nejaký zmysel. Ja to aspoň cítim takto. Môžeme? Súdruh, počkajte chvíľu, súdruh, budete to rušiť, potom si poviete svoj názor. Vydržte, neviete s kým hovoriť. Môžeme? To mi je jedno. Znižiť rozsah vyučovania spoločného Ale základu, vyrušuje, znižiť rozsah vyučovania na internátoch. Objektívne učebnice, čo sa týka oblasti filozofie, sociológie, psychológie a podobne, všetkých humanitných vied, histórie. Proste, čo sú skriptá v oblasti filozofie, to je všetko neobjektívne. To je všetko marxisticko-leninská filozofia, alebo lepšie povedané pseudo-marxisticko-leninská filozofia. A existencionalisti Tomáš Akvinský, Duns Scotus a podobní filozofi sa úplne preskakujú, alebo sa o nich mlčí. Tu. To je jedno. Ja by som prosil zriadenie dobrovoľnej vojenskej služby, pretože takáto vojenská služba, aká je teraz, nemusí vyhovovať všetkým mladým mužom v tom veku. K tomu by sme sa pripojili. Chcel by som pluralizmu v mládežníckych organizáciách, lebo Socialistický zväz mládeže nereprezentuje všetku mládež a preto aj menšiny mládeží, ktoré chcú sa do politického diania, aby mali svoje organizácie. To je moja požiadavka. Ešte chce niekto niečo povedať? Aby som povedal, ako poslucháč lekárskej fakulty, by som sa konečne rád dožil toho okamihu, kedy sa budú prijímať konečne ľudia, ktorí na to majú vedomosti, nie financie. A to hovorím nie v mene svojom, ale v mene tých, ktorých žiaľ budem musieť liečiť a ako všetci vedia, je to katastrofálne. Bravo. Nech sa povie našej mládeži konečne pravda o našej histórii a o našej súčasnosti. Dovolíte ešte jednu otázku. Zaručíte nám, že v podstate naša otvorenosť nebude nejako zneužitá, nebude mať následky? Ja verím, že nie. On verí, že nie.